CX7000 je nejzákladnější řadou řízení společnosti Beggo. Zjednodušeně se dá říct, že jde o PLC, které nabízí vysoký výkon i přes svou nízkou cenu, která se pohybuje v řádu 200 eur. Mezi benefity patří zahrnuté licence, 12 integrovaných multifunkčních vstupů a výstupů a možnost téměř neomezeně rozšířit I/O pomocí Ethercatu. To vše v kompaktních rozměrech. Programování a konfigurace probíhá prostřednictvím jednotného vývojového prostředí TwinCat 3. Díky těmto vlastnostem je CX7000 nejuniverzálnějším řízením na trhu ve své cenové kategorii. CX7000 sme predstavili nášmu integrátorovi spoločnosti MTS. Boli sme si istí, že je to naozaj dobrý produkt a chlapci z ich technického oddelenia ho budú chcieť otestovať a zistiť reálny potenciál pre ich aplikácie. To, čo nám prišlo, po krátkom čase nás milo prekvapilo. Chalani z MTS nielenže potvrdili naše očakávania, ale okamžite našli pre CX7000 využitie v niektorých svojich aplikáciách. CX7000 nám bolo predstavené v čase, keď sme na viacerých projektoch riešili spínanie niekoľko desiatok svetiel pripojených na jeden počítač. Doposiaľ sme pri našich PC aplikáciách používali výhradne vstupno-výstupné PCI Express karty. Tieto karty ale ponúkajú maximálne 16 výstupov, čo predstavuje komplikáciu pri robustnejších systémoch. Vďaka CX7000 sme našli riešenie, ktoré nám otvorilo nové možnosti. Pre prepojenie z PC postačuje jeden Ethernet kábel a využitie TwinCat ADS komunikácie. Na zariadenie je možné pripojiť vstupné aj výstupné karty a takto získavame prakticky neobmedzený počet vstupov a výstupov. Medzi výhody tohto riešenia oproti použitiu PCI Express kariet patrí škálovateľnosť, úspora nákladov, pretože je obsadený maximálne jeden PCI Express slot sieťovou kartou a tiež využitie integrovaných I/O pre PVM. Je to elegantné a priemyselné riešenie, pretože odpadá potreba pripájania špeciálnych káblov a terminálov k PC. V neposlednom rade je výhodou aj cena. Ďalšou výhodou je stála možnosť využiť CX7000 aj ako riadenie. To znamená, že priamo na prístroji môže bežať sekvencia krokov a nemusí byť nutne vyvolávaná z PC. A to je veľká pridaná hodnota, pretože CX7000 nám ponúka nové možnosti, ako zabezpečiť spúšťanie periférií a kombinované spínanie svetiel, potrebných pre náročné kamerové inšpekcie.